Kapitola 5. Čo nás núti ďalej fajčiť? Začíname fajčiť z idiotských dôvodov, väčšinou pod tlakom partie alebo v spoločnosti. Avšak prečo ďalej fajčíme, keď si uvedomíme, že sme sa na fajčení stali závislými? Priemerný fajčiar netuší, prečo fajčí. Keby mu bol známy pravý dôvod, prestal by. Pravý dôvod je u všetkých rovnaký, avšak odpovede sú tie najrozmanitejšie. Túto časť svojich kurzov považujem za najzabavnejšiu, zároveň však vyvolávajúcu najviac súcitu. Všetci fajčiari vedia v hĺbke svojho srdca, že fajčenie je hlúpe. Vedia, že predtým, než vznikla ich závislosť, neexistovala žiadna potreba, aby fajčili. Väčšina si dokáže spomenúť, ako príšerne chutila ich prvá cigareta a že museli vynaložiť veľké úsilie, aby sa vypracovali do stavu fajčiara. Väčšinu irituje, že nefajčiarom zdanlivo nič nechýba a že sa im smejú. Fajčiari sú však inteligentní a rozumní ľudia. Vedia, že na seba berú obrovské zdravotné riziko a že za svoje cigarety v priebehu života vydajú fúru peňazí. Preto potrebujú racionálne vysvetlenie, ktorým by svoj zvyk ospravedlnili. Skutočným dôvodom, prečo fajčari neprestávajú fajčiť, je rafinovaná kombinácia faktorov, s ktorými vás zoznámim v najbližších dvoch kapitolách. Sú to závislosť na nikotíne a vymývanie mozgov.